Volám sa Petra Bertová-Polovková a som občianska aktivistka. Jednou z mojich tém je téma elektrosmogu. 2 mesiace pred eurovoľbami sa konalo druhé kolo prezidentských volieb. Boli sme vtláčaní do bipolárneho videnia sveta. Biela, čierna. Koalícia, opozícia. Váha, protiváha. Lenže skutočne úspešný človek a úspešný národ je ten, ktorý si nevyberie z 2 ponúkaných možností. Zlú a horšiu. Vyberie si 3., možno 4., 5. možnosť. Takú, ktorá je pre neho výhodná. Skutočnou protiváhou systému je občiansky aktivizmus. Taký občiansky aktivizmus, ktorý prepája odbornosť s politikou. Nevoľme podľa toho, čo nám povie 9 z 10 prieskumov. Voľme podľa vlastného názoru. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.